aby som vás posmiel, tak poviem veľmi, veľmi krátko len to svoje. Ja som od prvej chvíle, ako som uveril, ja som začal slúžiť. Mňa to akoby nebola téma. Čiže čo ja viem, uveril som v stredu, ale už v útorok som slúžil. Čiže pre mňa ako veriaceho to nikdy nebola téma. Teda či ísť do služby, pomáhať alebo nepomáhať. Aj som zostal veľakrát prekvapený, keď som videl, že niekto je spokojný aj bez služby a len tak. Takže to ozaj bolo veľmi taký mocný dotyk Boží a ja som ozaj cítil veľmi veľkú radosť a ja som bral naozaj Sväté písmo ako Sväté písmo. Ozaj som veľmi, veľmi bral vážne, čo Pán Boh hovorí v Biblii. Ďaká Bohu od teda vysokej školy až teraz do mojich 47 rokov môžem aktívne slúžiť. A som za to mimoriadne vďačný a cítim sa veľmi poctený. Dobre, poďte a povedzte aj vy, že ako to bolo vo vašom prípade. Nemusíte, ale môžete. Alebo budem vyvolávať ako v škole. Tak Šanko, musíš poupratovať teraz už predčasne, lebo nikto nechce.